3.1a sú projekty, to sú ako keby mládežnícke výmeny, ale sú to so susednými krajinami. Susedné krajiny. Čiže tam platia skoro rovnaké pravidlá. Susedné. To sú to výmeny? Aha, 3.1a sú výmeny ako keby. Tam platia podobné pravidlá, len tam si treba dať pozor na to, že tam musí... môžete si vybrať, tam sú 3 oblasti. Kaukaz, Middle East, to je možné? To nie je možné. Mediterranean, stredozemná oblasť. A ešte jedna. Nepamätám si. A tam by ste mali mať buď iba z jednej oblasti krajiny, alebo vyrovnaný počet zo všetkých oblastí. Ako keby nemali by ste tam mať všetky kaukazské a plus ešte jednu nejakú zo stredozemia. Tamto treba si pozrieť, ako máte vyvážené tie krajiny. Ja si presne nepamätám, ako to tam je, ale keby proste si chceli robiť, že s tými krajinami, čo nie sú v Európskej únii, ani Turecko, ani Norsko, ani Švajčiarsko, ani Island, tak treba tam si pozrieť, že ako tam je to s tými počtami, s tými krajinami. A to je ako EDSK, alebo ako nejaké... To sú výmeny, toto 3.1a sú výmeny. EDSK, keď chcete robiť s takými krajinami a podávame to na Slovensku, napríklad, že by sme chceli Macedónca, povedzme, a podáme to na Slovensku, tak to nie je problém. Tiež musí byť pomer, že kvôli tomu nám neprešiel. No musí tam byť tiež pomer, ale keby sme mali iba jedného proste Macedónca, tak tam je to OK, ale napríklad my sme mali sme vlastne Gajan bola z Arménska, potom bol Macedonec a potom sme chceli ešte Francúzsku, tuším jednu, a potom sme ju stiahli a tým pádom vznikol nepomer, že nám ostali 2 zo susediaci a my sme boli jedna, čiže preto nám to neprešlo. Hej, tam s tými susednými krajinami treba. Keby to chceli, oni vlastne nemôžu podávať projekty EDS. Čiže my keď vysielame, keď hostujeme, tak vždycky to s tými krajinami. Musíme to mať cez náš. Tak. Potom 3.1b sú tiež so susednými krajinami, ale to sú tréningy. To je to, čo teraz... Z 3.1a my nemáme skúsenosť, to Ivka nerobila. Teda čo som tu ja. Susedné krajiny tréning, to je to, čo robíme teraz. Celkovo rozdiel medzi tréningom a výmenou je predovšetkým v tom, že sú tam iné fixné sumy, že sú trošku vyššie aj čo sa týka ubytovania a stravy, aby to proste malo nejakú úroveň, lebo tamto tie nie sú obmedzené vekom pre účastníkov, to je proste preto, aby sa zlepšila práca s mládežou celkovo. A potom ešte sú tam aj financie na náklady, ktoré v mládežníckej výmene nie sú, čiže training fees, náklady na deň na účastníka, aby boli vhodné materiály a tak ďalej. Čiže je to trochu finančne odlišné a zároveň je to odlišné aj v tom, že vo výmene ako keby chceme, aby tí účastníci boli do tej tvorby zahrnutí od začiatku, že výmena ideálne by mala vyzerať tak, že tí účastníci už dopredu vedia, že bude výmena, tak si vymyslia, o čom bude a potom majú APV, prípravnú návštevu, tam si dohodnú, že aký bude program, čo sa kto od koho naučí a tak. Čiže oni by mali byť do toho vtiahnutí od začiatku a mali by byť tými hlavnými tvorcami tej výmeny. Zatiaľ čo tréning je chápaný ako tréning, takže môže tam byť tréner, ktorý proste pripraví program a aby to bolo najefektívnejšie, aby sa tam tí ľudia naozaj niečo naučili, praktické zručnosti. No a je to so susednými krajinami, čiže tam treba hľadať na ten pomer tých krajín a 4-3 to sú krásne veci. Katka, a nie sú tieto tréningy aj pre európske, v rámci Európy? Aha, to je 4-3. Áno. Aha, 3.1b sú aj so susednými krajinami a 4.3 sú čisto, neviem, jak to volá presne, ale je to ako vzdelávacie aktivity a vytváranie sietí. No, vzdelávacie aktivity. Aktívne v oblasti práce s mládežou a mládežníckych organizácií. Lebo tá 4.3, ona je veľmi, toto sú len v podstate tréningy, neviem si iné predstaviť do tej 3.1b, čo ešte by tam mohlo byť. Ale v tej 4.3 tam sú strašne rôzne veci, čo sa dajú robiť, hej, tam sú
Majka možno, že má kontrolu, keď niečo sa hodne. Tam sú tréningy. To sú také, Imka napríklad robila tréning. Na Islande sme robili, s islandskou Imkou sme robili to technológiu participácie, sme sa učili, že sme tam pozvali 2 trénerov, ktorí sú profesionáli v podstate v tom a nás učili, ako pracovať pri skupinom tvorení konsenzu. Takže to napríklad sme robili. Potom existuje sieťovanie. To som ja nikdy nerobila, tam je tiež, to vyzerá celkom zaujímavo, tam nie sú nejaké veľké obmedzenia, akože čo sa týka počtu účastníkov a tak. Vyzerá to skôr tak, že ako keby môžu mať rôzne organizácie stretnutia, kde sa rozprávajú o svojich projektoch, môžu sa navštevovať. Že je to skôr také, aby sa naozaj vytvorili proste siete medzi tými organizáciami. Ale to Imka, kým som tu, sme to nerobili a neviem presne, ako to funguje, takže o tom ani dokonca neviem, aké sú na toto peniaze. Takže to si možno treba pozrieť. Potom sú tam job shadowing. Job shadowing je, myslím, že od 1 do 3 týždňov môžu ísť 1 alebo 2 ľudia z krajiny do organizácie v inej krajine a ako keby job shadowing znamená, že sledujú niekoho pri práci, ako niečo robí. Čiže to je asi to, čo, neviem, či sme podali ten projekt nakoniec. Ale, aha. Ešte nie. Aha. Takže to je to, že ako keby... Naša odozva ostala v jeho spame, tak to nevšimne. No. Ale neviem, ja som sa rozprával s Filipom teraz nedávno, tak že k septembru sa to podá ešte. Super, lebo tuto je fakt akože taká vec, že môžete sa pozrieť, ako robia iní ľudia, už tí, čo robia dobre to, čo vy chcete robiť. Takže toto je strašne dobrý spôsob, jak sa toho dá učiť. Job shadowing, potom tam je určite, sú tam study visits. To je pomerne podobné, trošku sa to, no neviem, či sa to tak dá povedať, ale v podstate sa to môže podobať na výmenu alebo na tréning. Znamená to, study visit znamená to, že ľudia z rôznych krajín prídu do jednej organizácie niekde na nejaký čas a akby sledujú všetci spolu, veľká skupina, že ako tá organizácia robí veci. To sme, myslím, robili vo Francúzsku, sme boli partnermi, tam išla Anka z Nitry aj s Marcelkou, nejakou svojou spolupracovníčkou. Oni išli do Francúzska a tam vlastne tá francúzska organizácia mládežnícka im ukázala, ako robia s dobrovoľníkmi v rôznych centrách, ako robia s tou mládežou. Čiže ako keby study visit je návšteva nejakého centra taká spoločná, aby sa tiež ľudia naučili od seba, že to robí. Majka, čo som ešte zabudla? Možno ste spýtať, toto sú oni? Je to? Áno. To sú oni, no. Aha, takže tam sú ešte úplne rôzne, realizačná poradná. Existujú, no jasné. Môžete si spraviť, dá sa spraviť, to už vám vymenujem, lebo ja neviem, jak sa oni volá, akože ja ani tým menom presne neviem presne čo je čo. Ale môžete spraviť to, že máte nápad na projekt, ale ešte neviete, čím sa naozaj bude dať uskutočniť, tak chcete najprv spraviť feasibility visit, to je asi tá návšteva prípravná, čo sa to volá. Že nechcete písať projekt a v rámci neho si dať už APV, prípravnú návštevu, ale chcete ešte predtým, ako napíšete projekt, sa stretnúť a vytvoriť taký projekt, ktorý naozaj bude mať význam. Tak o to sa dá požiadať. Semináre sa dajú urobiť. Sieťovanie tu vlastne máme. Tam je kopec takýchto ešte akože môžu rôznych verzií na to, ako rozvíjať svoju vlastnú organizáciu cez to, že sa určite odostanú. Také semináre sú tu, školenia, vytváranie sietí, partnerstiev. No. Takže to je 4-3. No a potom ešte bývajú extra výzvy, to treba sledovať. Myslím, že to Juventa mala na stránke, aj Mládež v akcii to mala na stránke. Naposledy bola taká výzva, čo si pamätám asi pred pol rokom alebo rokom, že pozývali na niečo ako EDS, ale nie úplne, pracovníkov z mládežou. Čiže tam nebol limit, že do 30 rokov, ale ľudia, ktorí robia s mládežou, mohli ísť na rok do nejakej organizácie, pomôcť ju rozvinúť a v podstate ako akože financovaní z tých peňazí Youth in Action, mohli tam ako rok od nejakého času do nejakého času pomáhať tým organizáciám. Tam máme všeličo. No a ešte by som chcela povedať asi nakoniec, že Mládež v akcii je len jeden typ
grantov, ktorý existuje, ale nie je výlučný. Počkaj. Council of Europe má tiež svoje granty pre mládež. Daj to ňufa preč. Ufo, tak poď. Tie sa volajú Youth... jak sa volajú? Youth Foundation, ale niečo. YOF možno sa to volá Youth Foundation. Pozri to proste. A tam oni majú tiež celkom dobré veci. Oni tiež majú tieto návštevy, plánovacie návštevy. Oni majú propagáciu. Môžete tam si požiadať. Oni teda dávajú takto. Mládež v akcii väčšinou pokrýva, v podstate môže pokryť aj 100% nákladov na projekt. S tým, že tam vždy je napísané, že aké máte vy vlastné financovanie, ale nie je tam limit daný, že koľko sa musíte financovať. A Council of Europe pokrýva 2/3 nákladov na projekt, takže 1/3 si musíte zadovážiť sami. A oni majú projekty, také stretnutia medzinárodné, také sa dá sa žiadať o pilotné projekty, ktoré nie sú medzinárodné stretnutia len samo o sebe, ale chcete vyskúšať niečo. Dá sa žiadať o propagáciu, že keď chcete šíriť nejakú myšlienku, tak môžete si požiadať o náklady na plagáty, CDčka, stretnutia, také šeličo. A ešte niečo tam majú. Až neviem čo. European Youth Foundation. No. To je ono. European Youth Foundation. Čiže tam cez nich sa dá žiadať na takéto mládežnícke aktivity. Čo ja viem. A ešte asi existuje nejaké Audiovisual European Cultural, neviem čo. Oni majú pod palcom aj mládež v akcii, ale robia aj také ako celoeurópske. A cez to asi skôr už sa žiada YMCA Europe, než my. Ako jediná krajina. Dobre, tak to je asi všetko, čo ja viem k tomuto. Napríklad Imka robila Shropshadowy kedysi, lebo ja som asi pred 4 rokmi bola cez Imku na Shropshadowy. To ste ešte nie? To som ešte aj nevedela, cez čo ja chodím. Tak aby ste vedeli, že to existuje. Dobre. Ešte máte nejaké otázky, alebo vás niečo napadá? Ešte som chcela povedať k tomu, čo Majka hovorila, že niekedy vám prídu na kontrolu, takže to je super, že chodia, lebo oni vám chcú pomôcť. Tí ľudia z Národnej agentúry nie sú, že akí svine, čo proste idú a pozrú sa, tu je chyba, super. Ale oni sami chcú, aby vy ste robili dobré projekty, takže oni keď prídu a uvidia, že niečo úplne nesedí, tak sa vami chcú zistiť, ako sa to dá zlepšiť, ako to... Aj veľa poradili, že keby sme niečo ešte potom chceli, kde to môžeme riešiť, kde môžeme sa poradiť o záverečnej správe, alebo ako môžeme napísať projekt na ďalšiu následnú aktivitu a tak ďalej. Čiže oni sú fakt na pomoc. Ešte vás niečo napadá? A prihlášky sa dá písať aj v slovenčine, aj v angličtine, takže ak chcete s niekým to písať spolu, tak sa to dá. 5-krát za rok je deadline. Záleží s ní, na ktorej tej akcii